Inak poslednú dobu mi strašne veľa ľudí chváli zuby, že aké ich mám biele. Že máš strašne biele zuby. To pekné. Ja si bielý. Ja som si povedala, že ja si mám teraz takú kúru, že si budem dávať každý deň proste pásiky večer, keď idem spať, na pol hodinu minimálne. No a proste asi to je vidno. A hlavne je to určite aj tým, že ja si dávam aj samopolovák na tvár, čiže keď ste ešte aj hnedá do tváre a vybielite si zuby, tak to je extrémne biele. A ešte si dáte proste nejaký pekný lesk alebo tak to máte zuby takéto. No a ja používam pásky od Hello Coco na bielenie. Sú bez peroxidu, majú PAP gel, ktorý teda nahrádza peroxid. To znamená, že keď máš citlivé zuby, tak sa nemusíš báť, že tieto pásiky ti nejako zničia zuby alebo ich budeš mať nejaké bolestivé alebo teda budeš mať nejaký bolestivý priebeh, alebo že ich budeš mať nejaké citlivé po tých páskach, vôbec nie. Preto vyvinuli tieto pásiky, lebo veľa ľudí má taký problém, že má extrémne citlivé zuby. Hlavne preto sú tie zuby také citlivé, lebo väčšina tých pásikov na bielenie zubov obsahujú peroxid a ten spôsobuje to, že vás tie zuby štípu, máte ich citlivé, ťahajú vás a proste to bolí. No a tieto pásiky, keď si dáte, tak vás to proste nebolí. Ešte to krásne vybieli zuby. Proste všetkým vždy hovorím, že áno, len Hello Coco používame, ja nechodím na bielenie k zubárovi, proste používam len toto. Samozrejme používam každé ráno ešte aj tento korektor, ktorý vlastne je fialový a keď spojíte žltú a fialovú farbu, tak vám vznikne biela. Takže tento korektor má takú funkciu, že keď dáte na žlté zuby tento fialový korektor, tak vám to tie zuby tak rozžiari na bielo. Ešte jednu výbornú vec, čo majú, už nemám, minula sa mi, tak je bieliaca pasta. A tuším, že jahodovej príchuti. Ja vám ju sem dám, ako to vyzerá, aby ste vedeli. A proste, keď budete používať tieto 3 veci, tak naozaj budete mať krásne biele zuby. Urobte si normálne kúru, že všetky tieto pásiky vy používate a budete mať naozaj veľmi pekné biele zuby. Nestačí už fakt len dať si jedenkrát ten pásik a mne to strašne hneď vybieli zuby, pretože ja si nenechám zažrať tú žltú farbu alebo sivú do úplne hĺbky zubu, ale mám to len na povrchu.